Hneď na úvod jedna poznámka. Tento podcast vznikol s pomocou umelej inteligencie, ale všetok obsah a odborné podklady pripravila naša skvelá lektorka z masérskej školy ZAMAS Monika Hustáková. Môže sa stať, že tu a tam počujete nejaký jazykový, šmykľavý bod alebo drobný preklep. Berte to prosím s úsmevom. Tak vás vítam pri dnešnej analýze. Dnes nás čaká naozaj fascinujúca cesta. Predstavme si niečo úplne bežné, napríklad dúšok dobrej kávy. Čo všetko sa musí v našom tele udiať, aby sme si tento jednoduchý moment mohli vychutnať? Odpoveď nás prevedie od základnej stavby tela, aspoň neuveriteľne zložitý svet našich zmyslov. Dnes teda čerpáme z odborných textov z farmaceutickej fakulty a z jedného článku, ktorý skvele prepája zmysly s každodenným životom. Našou misiou je rozobrať to tak, aby tomu rozumel každý, kto sa s anatómiou stretáva prvýkrát. Ten príklad s kávou je skvelý, fakt skvelý, pretože nás núti premýšľať o tele ako o jednom prepojenom celku. Vieš, nie je to len súbor nejakých samostatných súčiastok. Presne. Aby sme mohli sedieť v kaviarni a držať šálku, potrebujeme pevnú štruktúru, motory, ktoré tou štruktúrou hýbu a senzorický systém, ktorý to celé spracuje. Tak kde začneme našu cestu? Začnime tou najzákladnejšou mapou. Pamätám si zo školy to základné delenie. Hlava, teda kaput, krk, cervix, Áno. trup, korpus a končatiny extremitas. Ale práve ten trup mi vždy pripadal ako taká jedna veľká záhadná krabica. Ako je to v skutočnosti vo vnútri usporiadané? Je to oveľa organizovanejšie, než sa zdá. Tá krabica, ako hovoríš, je v skutočnosti rozdelená na 3 hlavné, povedzme, poschodia. Aha. Alebo dutiny, ktoré chránia naše orgány. Hore máme hrudnú dutinu, thorax, v strede je brušná dutina, abdomen, a úplne dole panvová pelvis. Každá má svojich presne určených obyvateľov. Dobre, tak poďme sa pozrieť na to horné poschodie. V hrudnej dutine sú asi tie najdôležitejšie orgány však, srdce a plúca. Presne tak. Hrudná dutina je ako taký bezpečnostný trezor. Väčšinu priestoru zaberajú plúca, pulmo, a medzi nimi, pekne v strede, je uložené srdce, kór. A to ešte nejako chránené, nie? Áno, je zabalené v takom ochrannom obale, vo srdcovníku, latinský perikárd. Prechádza tadiaľ aj priedušnica, teda trachea, a pažerák, ezofagus, ktoré vedú ďalej dole. A čo oddeluje tento, povedzme, trezor od tej brušnej dutiny? Viem, že tam nie je len prázdny priestor. Je tam jeden kľúčový hráč, bránica, latinský diafragma. Je to veľký, plochý sval. Môžeme si ho predstaviť ako takú pohyblivú podlahu hrudnej dutiny. Aha. A je to náš najdôležitejší vdychový sval. Keď sa nadýchneme, klesne dole, čím vytvorí v hrudníku podtlak a pľúca sa môžu roztiahnuť a nasať vzduch. Čiže ona aktívne pracuje pri dýchaní. No jasné. A pre budúcich masérov je toto kľúčová informácia, pretože napätie v bránici neovplyvňuje len dýchanie, ale aj držanie tela. Fakt. A dokonca môže ovplyvniť aj trávenie. To je zaujímavé prepojenie. Takže keď prejdeme cez túto pohyblivú podlahu nižšie do brušnej dutiny, tam nájdeme akúsi chemickú továreň tela. A metabolizmu. Nájdeme tu obrovskú pečeň, hepar, žalúdok, ventrikulus, podžalúdkovú žľazu, čiže pankreas. A potom všetky tie črevá. A potom tie kilometre tenkého a hrubého čreva, intestine. Dole v panvovej dutine sú potom uložené orgány ako napríklad močový mechúr, vezika urinária. Všetko to má svoje presné miesto. Dobre, keď už vieme, kde sú orgány uložené, poďme na samotnú konštrukciu, ktorá to celé drží. Kostra. V podkladoch som našla údaj, že kostra dospelého človeka má až 213 kostí. Ale čo ma naozaj prekvapilo, je myšlienka, že kosť nie je len nejaká mŕtvá statická hmota. No a to je absolútne zásadný fakt. To mení pohľad na vec. Kosť je živé, neuveriteľne dynamické tkanivo. Predstav si to ako rušnú ulicu vo veľkomeste, kde sa neustále stáva aj búra. Aha. A tento proces prestavby prebieha celý náš život. To znie ako nejaká neustála údržba. Ako to presne funguje? Máme na to 2 špecializované týmy buniek. Na jednej strane sú osteoblasty, to sú takí poctiví stavbári. Stavbári, dobre. Ich úlohou je tvoriť novú kostnú hmotu a ukladať do nej vápnik. No a proti ním stoja osteoklasty. A to sú? Tie by sme mohli nazvať takou demolačnou čatou.
Tieto bunky rozpúšťajú a odstraňujú staré alebo poškodené kostné tkanivo. Takže ak je táto rovnováha narušená, nastáva problém. Spomaľuje sa tento proces vekom? Je to dôvod, prečo vzniká napríklad osteoporóza? Presne si to trafila. S vekom sa aktivita stavbárov, teda osteoblastov, môže znižovať, zatiaľ čo tá demulačná čata osteoklastov pokračuje vo svojej práci. Aha. No a ak sa odbúrava viac, ako sa stavia, koste redne a stáva sa krehkejšou. Preto je táto dynamická rovnováha taká kľúčová pre zdravie kostí. A to počas celého života? Presne. Samozrejme, kosti sa líšia aj tvarom, máme dlhé, ako je ramenná kosť, krátkej v zápestí, alebo ploché ako lopatka. Dobre, takže táto živá konštrukcia nás drží pokope, ale sama o sebe je len statická. Potrebuje motory, aby sme sa mohli pohnúť. A napríklad zdvihnúť tú našu šálku kávy. A to je úloha svalov. Presne, tá živá opora by bola len statickou sochou, bez motorov, ktoré ju rozpohybujú. A tými sú svaly. Základný princíp je vlastne jednoduchý. Z nervového systému príde elektrický signál, ktorý svalu povie, aby sa skrátil. Aha, jasné. A keďže svaly sú pomocou šľach pripevnené ku kostiam, ich skrátenie spôsobí pohyb v kĺbe. Takže keď zdvihnem tú šálku, pracuje tam celý tým svalov, jedni sa skracujú, aby ohli lakeť, iné možno stabilizujú rameno. Áno. Svaly takmer vždy pracujú v tímoch a často v takých protichodných pároch. Máme napríklad ohýbače, latinsky flexory, ktoré kĺb ohýbajú. A proti ním stoja vystierače, extenzory, ktoré ho narovnávajú. Aha, chápem. Potom sú tu napríklad priťahovače, aduktory, ktoré priťahujú končatinu smerom k telu. Vieš, je to dokonale zohraný orchester. A sú nejaké svaly, ktoré sú v niečom výnimočné, ktoré fungujú trochu inak ako ostatné? Určite. Fascinujúce sú napríklad mimické svaly. Mimické. Áno. Väčšina svalov spája dve kosti. Mimické svaly sa však upínajú priamo do kože tváre. Priamo do kože. Presne. Preto keď sa stiahnu, nepohybujú kosťou, ale kožou. A to nám dáva schopnosť usmiať sa, zamračiť alebo zdvihnúť jedno obočie. Takže za moju schopnosť skepticky zdvihnúť jedno obočie vďačím svalom, ktoré sú prilepené priamo na kožu. To je skvelé. A okrem nich? No, spomenul by som ešte dve dôležité skupiny. Prvou je bránica, diafragma, ktorú sme už spomínali ako kľúčovú pre dýchanie. Áno. A druhou sú svaly panvového dna. To je taká svalová hojdacia sieť na spodku panvy. Hojdacia sieť? Presne, ktorá podopiera vnútorné orgány a je nesmierne dôležitá pre stabilitu celého trupu. Dobre, máme konštrukciu, máme motory, šálku sme úspešne zdvihli k perám. A teraz prichádza tá najzajímavejšia časť, samotný zážitok, chuť a vôňa. Kedysi sa hovorilo len o 4 základných chutiach, ale to už dnes neplatí. Nie, to už je prekonané. Dnes oficiálne rozoznávame 5 základných chutí. Sladká, slaná, kyslá, horká a tá 5. relatívne nová je umami. Umami. Je to taká plná mäsová chuť, typičká napríklad pre vyzreté syry, paradajky alebo sojovú omáčku. A tieto chute vnímame pomocou chuťových pohárikov na jazyku. Ale čo to vlastne je ten chuťový pohárik? Je to v podstate taký malý zluk, povedzme 50 až 150 špecializovaných buniek, ktoré sú citlivé na chemické látky v jedle. A tu prichádza naozaj prekvapivý fakt. Tieto bunky majú extrémne krátku životnosť. Ako krátku? Kompletne sa obmenia približne za 1 týždeň. Počkať, to vážne? Takže chuťové bunky, ktoré mám teraz, sú úplne iné ako tie, čo som mala minulý týždeň na rodinnom obede. To je neuveriteľné. Presne tak. Ale ako potom mozog vie, ktorú z tých 5 chutí práve cítime, keď sa to tam dole tak rýchlo mení? Vysvetľuje to jedna celkom elegantná teória, ktorá sa volá Labeled Lines model. Model označených liniek. Áno, teda model označených líniek. Predstav si to ako starú telefónnu ústredňu s 5 priamymi linkami do mozgu. Aha, ako priame linky. Jedna linka je určená výlučne pre sladké, druhá pre slané, tretia pre kyslé a tak ďalej. Každý typ chuťovej bunky na jazyku je napojený len na tú svoju špecifickú linku. Aha. Takže mozgu je v podstate jedno, čo sa deje na jazyku, on len zaregistruje, na ktorej linke prišiel signál a podľa toho vie, aha, zvoní sladká linka. Takže mozog nerozlišuje chute priamo, ale len podľa toho, odkiaľ informácia prišla. To je geniálne.
Ale všetci vieme, že chuť nie je len o jazyku. Keď máme nádchu, jedlo nám nechutí. Akú rolu v tom hrá vôňa? Absolútne kľúčovú. Až 80% toho, čo vnímame ako chuť, je v skutočnosti vôňa. Až toľko? Áno. V hornej časti nosovej dutiny máme čuchový epitel. To je malé tkanivo s miliónmi receptorov. A každý z nich je špecializovaný na rozpoznanie jednej konkrétnej molekuly vône. Keď jeme, aromatické látky z jedla stúpajú z úst do nosa a tam vytvárajú komplexný vnem, ktorý mozog spojí s informáciou z jazyka. A do tejto symfónie sa zapája ešte jeden zmysel, ktorý by som pri chuti nečakala. V podkladoch sa spomína hmat. Áno, a je to veľmi dôležité. Keď sa vrátime k našej káve a barista povie, že má plné telo alebo je krémová, nehovorí o chuti ani o vôni. Ale o čom teda? Hovorí o hmate. Receptory dotyku na jazyku a na podnebi vnímajú textúru, hustotu, teplotu a viskozitu nápoja. Aha. Ten pocit plnosti v ústach, to je čistý hmatový vnem. Takže ten jednoduchý dúšok kávy je v skutočnosti výsledkom dokonalej spolupráce celej našej telesnej konštrukcie, svalov a neuveriteľnej symfónie chutí, vône a dokonca aj hmatu. Je úžasné, čo všetko sa musí odohrať v zlomku sekundy. Presne tak. Od stabilného sedenia, cez koordinované pohyb ruky, až po komplexné spracovanie senzorických vnemov v mozgu. Poďme na záver vyťahnuť tie najzaujímavejšie perličky z toho, čo sme dnes prebrali. Začnime nejakou edukačnou. Edukačná zaujímavosť je určite ten Labeled Lines model. Myšlienka, že mozog nepotrebuje analyzovať samotnú chuť, ale stačí mu vedieť, po ktorej nervovej diaľnici signál prišiel, je fascinujúca. To je pravda. Je to ako keby každá chuť mala svoju vlastnú, vyhradenú telefónnu linku priamo do riadiaceho centra v mozgu. Teraz niečo zo života. Mne sa veľmi páčila tá myšlienka s hmatom. Takže odteraz, keď budem počuť niekoho hodnotiť víno alebo kávu a hovoriť o tele alebo štruktúre, budem vedieť, že v skutočnosti nehovorí o chuti, ale používa receptory dotyku v ústach. To mení pohľad na vec. A na záver jedna naozaj prekvapavá až úsmevná informácia. To je životnosť našich chuťových buniek. Na to sa teším. Fakt, že žijú len asi týždeň, znamená, že približne každých 7 dní máme v ústach prakticky úplne novú sadu ochutnávačov. Neuveriteľné. Sme v neustálom procese chuťovej obnovy. To je skvelý pohľad. Máte na úplný záver nejakú myšlienku na zamyslenie? Mám jednu. Ak sa naše chuťové bunky neustále a tak rýchlo obnovujú, prečo nám niektoré chute chutia celý život rovnako a iné sa menia? Dobrá otázka. Zrejme to nie je len o biológiu nových buniek, je to aj o spomienkach, ktoré si s chuťami spájame v pamäťových a emočných centrách mozgu, ako je napríklad limbický systém. Čo ak to, čo nám chutí, je rovnako silno ovplyvnené našou minulosťou a emóciami, ako samotnou chémiou na jazyku?